Sonary Lowrance poskytujú možnosť vytvárať sonarové nahrávky. Tie si vieme potom pomocou softvéru spracovať a vytvoriť si mapu vodnej plochy. Čiže v podstate vieme si tvoriť vrstevnicové mapy akékoľvek vodnej plochy. Softvér ako taký úplne jednoduchý na používanie, má anglické prostredie, čiže nie je v slovenčine, ale slovenská nápoveda k tomu je úplne kompletná. Čiže v podstate je to na použitie, veľmi jednoduché, je to dodávané spolu so softvérom spoločnosti Sports. Software, prvé okienko, ktoré sa nám otvorí, je vlastne otvorenie alebo vytvorenie novej pracovnej plochy. Máme možnosť vytvoriť si novú plochu alebo prehľadávať alebo otvoriť si, ktorú sme už predtým robili, napríklad nejaké veci. Ja si teraz vytvorím novú plochu s tým, že software okrem toho, že dokáže spracovať naše sonarové nahrávky, tak dokáže vlastne aj k tým nahrávkam spraviť akoby pozadie alebo okolitú krajinu, čiže ja si viem v podstate spraviť mapu aj celého Slovenska. Ja si preto túto pracovnú plochu nazvem Slovensko a nájdem si umiestnenie, kam by som to chcel dať, dám si napríklad počítač alebo na pracovnú plochu a na pracovnej ploche si ale vytvorím novú zložku Slovensko. Takže priečinok mám vybraný, názov je. Software ako taký, aby dokáže spracovať nahrávky, vytvoriť z nich tak kvázi obraz pozadia alebo vlastne tú 3D mapu, ale na to, aby dokázal vyexportovať tieto naše záznamy alebo spracované dáta, vyexportovať do formátu ATP, tak spolupracuje spolu ešte s ďalším podporným programom. Ten program sa volá Inside Map Creator. Čiže dáme si vyhľadať Inside Map Creator. Máme ho tu, Inside Map Creator a get software, čiže dám si ho sťahovať, uložiť si ho. Pokiaľ chcem vytvárať mapu v podstate napríklad celého Slovenska aj s okolitou krajinou, tak si môžem stiahnuť ešte mapu, ktorá je OpenStreetMap, čiže voľne prístupná pre súkromné bežné používanie. Tak si dám vyhľadať formát tejto mapy je PBF. Ako prvá možnosť mám tu Slovakia a tu mám Slovakia, posledná latest, najnovšia OpenStreetMapa PBF a uložiť. Na ľavej strane vidíme informácie o Riffmasteri, tu je pomoc, čiže manuál, tu sú rôzne nastavenia. V nastaveniach ešte je dôležité si uvedomiť, že ako sme si povedali, môžeme si zvoliť mapový projekt, keď chceme v farebnej palete. Pre Sonary Lowrance to musí byť AT5 formát, pokiaľ sme to chceli na Google, tam to môže byť aj RGBčku. Tu mám zvolené, že kde sa mi nachádza manuál alebo nápoveda k softvéru, čiže tu si viem vložiť do počítača a potom používať. Import, export dát, to je práve dôležité, že musím mať určené, že Inside Map Creator, kde mám umiestnený, toto je dôležité, aby sme dokázali spracovávať mapu, takisto SLG2 alebo SLG na TXT súbor exe, kde je uložený tieto súbory. Zatiaľ sú stiahnuteľné alebo môže byť dodané so softvérom. Zobrazenie globál, nová pracovná plocha, otvoriť alebo otvoriť nejakú existujúcu. Import GPS assets a toto je log live track, čiže pri snímaní naživo, ale my si hlavne potrebujeme teraz importovať nejaké nahrávky, ktoré si chceme my spracovať alebo ich pridať do tej mapy Slovenska. Ja si tu otvorím v
počítači. Napríklad tu máme veci. Sťahujeme aktuálne 17 súborov nahratých, ktoré sme mali nahraté v Sonare. Ešte sa vrátim k tomu, že vlastne Sonar ako taký nám vytvára sonarové záznamy, vytvára nám nahrávky Sonaru na pamäťovú kartu, Sonar Florence alebo SIMRAD. Tieto nahrávky si vieme my samozrejme z tej pamäťovej karty potom cez čítačku alebo priamo do notebooku si ich vieme vložiť. Vieme si ich skopírovať do počítača, čo je úplne najlepšie, lebo z tej karty to môže byť troška zľavejší proces, keďže niektoré karty sú pomalšie. Viacero záznamov, ktoré chceme spracovať, takže si ich dám importovať. Vybral som viacero súborov, nech vidíme skutočne, že ako rýchlo to dokáže pracovať. Ja toto robím na notebooku, čiže nie je to až taký žiadny extra rýchlik, ale vidíme, že import dát je už tu. Tu sú jednotlivé záznamy, vidím, ako bola táto vodná plocha mapovaná, ako chodili člnom, ako robili záznam Sonaru. Keď tieto záznamy chcem spracovať, ktoré sú tu, si ich teraz vyznačím, Ctrl+A, čiže vybrať všetko. A práve tlačítko myši si dám ich pridať, záznamov pridať tieto trasy do projektu. To je vlastne to, s čím budeme pracovať. Nový projekt bude teda Slovensko. Vrátane samozrejme tam môže mať aj tejto vodnej plochy. Vidíme krásne teraz, ako bola táto vodná plocha na člnom. V tomto pohľade, ktorý som si teraz zapol, to je ten prvý pohľad, máme ďalšie tlačítko, ktoré je tu pridané, a to je definovať oblasť mapy alebo ohraničenie mapy, že čo chceme vlastne vytvoriť. Tak ja si dám túto, tak si to ohraničím. Dolu mi vypísalo generovanie modelu, Slovensko je kompletné. Viem si ho týmto spôsobom už pozrieť tu na. Musím si ešte editovať a dám si projekt mapy. Vidíme, že tu máme hĺbku 0,73 až 5 metrov. Či chcem rastrovú alebo vektorovú mapu, interpoláciu, dám si, že z hĺbkový rozsah si dám od 0 do 6 metrov, keď sme tu videli, že máme maximálnu hĺbku 15, tak to nás dám 6. Automatické generovanie kontúr a ešte tu máme, či chceme aj hlavné kontúry, rozpätie hlavných kontúr, mám 3 metre, dám si na 1 meter. Minoritné kontúry, čiže tie menšie sú na po 25 cm, si ich dám, že nech mi generuje. A rozsah si dám tiež od 0 do 6 metrov. Keď viem, že vyššie 5 metrov sme tam mali, tak dám do 6 metrov. A zobraziť minoritné kontúry. Čiže tu už sa mi to značne vylepšilo. Môžeme mať rastrovú mapu, vektorovú. Takže vidíme, už to máme vlastne v podstate nastavené, ako by sme s tým išli pracovať. Čiže spätne môžeme si samozrejme tu už pozrieť 3D model toho miesta, kde sme boli. Aby som mal troška lepší prehľad o tom, že aký tam bol ten rozdiel v tom dne, viem si to zmenšiť, viem si to týmto spôsobom prezerať. Vidíme, v tomto pohľade máme teraz definovanú tú oblasť mapy, ktorú by sme si chceli vytvoriť. Prepnem si to na kontúrový pohľad. No a teraz spravím tlačítko myši, mám export mapy použitím predvoleného štýlu, kde si ja môžem vybrať jeden z viacerých. Tu my konkrétne spravíme vektorovú mapu AT5 s OpenStreetMap dátami. Môžem si vytvoriť plochy rastrové pozadie, môžem si vytvoriť Google Earth s vytieňovaným reliefom, Google Earth vektorovú mapu, AT5 hĺbkové prekrývanie, pôvodné nejaké mapy, AT5 vektorovú mapu, AT5 vektorovú mapu so zvýraznením nejakej vrstvy,
čiže nejakého hĺbkového profilu. Je to dobré napríklad si exportovať takúto mapu na priehrade, kde viete, že medzi 8-10 metrami bývajú zrázy, na ktorých sa nachádzajú zubáči, tak si exportujem mapu a potom chodím len konkrétne po tých hranách a nepotrebujem sonar používať a nič sa prilovať nemôžem. AT5 mapa s stienovaným reliefom, z rôznych farebných režimov a tak ďalej. My teda ideme na tento s tým použitím okolitej krajiny, kde teda použijem si export hĺbkovej mapy alebo vrstevnicovej mapy so slovenským pozadím. Potvrdím si uložiť, akceptujem a teraz je, že potrebujem si otvoriť vlastne tú mapu OpenStreet, čiže konkrétne ja tam dám vložiť to Slovensko. Slovensko máme, alebo by malo byť už stiahnuté medzi prevzatými súbormi. Tu je Slovakia, Lety z OSMPB. Otvoriť. Teraz vybrať priečinok. Dám si nový Slovensko. A nechám software pracovať. Mapa sa nám generuje, svedčí nám o tom aj Inside Genesis Map Creator software, ktorý sme si tiež stiahli, ktorý v podstate nám vytvára túto mapu. Vidíme priebeh. Ešte po ukončení vám ukážem nastavenia, ako vlastne robiť, aby tieto všetky veci prebehli v poriadku, čo tam má byť, čo tam nemá byť a tak ďalej. Inside Map Creator software ako taký nestačí len stiahnuť, alebo aplikácia nestačí len stiahnuť do počítača, si ho len predvolíme v nastaveniach tohoto programu na modelovanie, 3D modelovanie 1. Samozrejme tento priebeh, v podstate tá práca ako taká príprava nie je veľmi zdĺhavá. Daje sa za 15 minút, v podstate podľa takéhoto návodu sa dá veľmi jednoduchým spôsobom si vytvoriť tú mapu. Potom záleží už len na rýchlosti počítača použitého, ako dlho nám už mapu exportuje alebo generuje do toho výsledného formátu. Podľa typu počítača to môže byť, keď chcem len nejakú vrstevnicovú mapu si spraviť, ako napríklad my sme mali v tomto prípade Green Lakes v jednom meste nad Váhom, tak by to trvalo len jednotky minút, pokiaľ to exportujeme už aj s okolitou krajinou Slovensko, napríklad v tomto mojom notebooku je to, predpokladám, to môže byť 10-20 minút, možno skôr. Švédsko, viem, že keď som robil, tak to bolo na počítači pomerne takom svižnom, to bolo asi 3/4 hodinu. Čiže tam už potom vyslovene záleží na tom, ako dlho to bude ten počítač spracovávať, záleží od veľkosti ramky, od rýchlosti diskov, samozrejme od procesora a ďalších vecí. Troška zrýchlime tento proces, prestrihneme video ďalej. Postupne boli jednotlivé tie bloky mapy spracované, zapisované, teraz sú zlučované, pomaličky sa nám proces ukončuje. Spracovanie hlavného bloku a generovanie AT5 mapy, tvorenie mapy, čiže dolu vidíme už, že generovanie modelu Slovensko je kompletné. Ešte raz, čo potrebujeme k tomuto vytvoreniu takejto mapy, vrátane toho pozadia alebo okolitej krajiny. V nastaveniach ešte je dôležité si uvedomiť, že ako sme si povedali, môžeme si zvoliť mapový projekt, keď chceme v farebnej palete. Pre sonary Lowrance to musí byť, alebo musíme mať AT5 formát, pokiaľ sme to chceli na Google, tam to môže byť aj RGBčku. Tu mám zvolené, že kde sa mi nachádza manuál alebo nápovedak softvéru. Čiže tu si viem vložiť do počítača a potom používať. Import, export dát. To je práve dôležité, že musím mať určené, že Inside Map Creator, kde mám umiestnený. Toto je dôležité, aby sme dokázali spracovávať mapu. Takisto SLG2 alebo SLG na TXT súbor exe, kde je uložený tieto súbory
sú stiahnutelné alebo môžu byť dodané so softvérom. A ako sme spovedali, palety dajú sa meniť, doplňať a tak ďalej. Čiže to je dôležité. Teraz si viem pozrieť, že uložená mapa sa nachádza tu. Toto je to, čo potrebujem uložiť na pamäťovú kartu. Čistú pamäťovú kartu. Nevytváram žiadnu zložku priamo na root karty. Priamo na kartu sa skopírujú tieto tieto 4 súbory. Uložia sa na kartu. Kartu uložím do Sonaru a on si automaticky mapu načíta. Údaje uložené na pamäťovej karte sa nám automaticky načítajú uložené karty do Sonaru. A tu máme vytvorenú mapu. Toto je konkrétna vodná plocha, ktorú sme si vtedy vytvárali. Softvéry a tu na jedno je vidno pozadie, vlastne okolitá krajina.